Marko z Marko. Produkcia zelený, chápeš? Jo. Produkcia zelený. Jo, Anonymous 2. Kde? Čo to drží? Čo to drží? Čo to je? Ty si kokot! Jasné, donky a hneď pri jedle. Kámo, ja som hladný jak všetka. Ja mám chuť jesť. Mám chuť si niečo dobrého dať. Jaj! Čet, utekáme! Strašne som sa vyjebal. Počúvaj, strašne som sa vyjebal na schodoch. A padlo to? Nie. A ty si sa zachránil môj stream jasný. Skôr ako... Jasný. Jasný. No ale riť mi nemusíš, tak... Vieš čo, chod do riti. Chod do riti, ty špíre. Odfotím ťa. No ne, čo mi povedal, že sem mi vlez ty vajčák. Two hours later. Ich hab meine Kamera vergessen. Ich weiß nicht warum. Damit ich ja sowas abudol, Chat. Sorry. Oh my god. Ich mag... Treba dávať blinker na poslednú chvíľu, ty skurvisín. Čo s tebou? I vyrážam z domu. Jaj! Koko dňa dostajem cez piču v tomto starom meste. Dobre, tak dojdi, hej? To není ona. Toto sú tie pánvice. To je ono. To je ono. Jo. No, dobre. Vráško, toto je veľmi, veľmi vyčilovaný deň. Chat, viete čo je absolútne maximálna bomba? Že zajtra bude znova Irole stream! Jaj! Zajtra bude ďalší Irole... Minimálne množstvo ingrediencií a
žiadny nejaká extra zaujímavá vôňa. Po trošku dozadu. Posun sa dozadu, ty piča. Nevadí tak. Ďakujem. Kurva, jedna vyjebaná. Ignorantská. Čo je toto za ľudí? Aby som sa ja musel zo strešného vyťahovať. Sedlačka. Okej, kámo. Okej. Ja som tu skoro došiel o osmičku zadnú. Jo, pozdravím chat! Pápec, pozdravím chat. OK, ideme ďalej. To není ono, to není ono. Čo si to na tebe vnodávno? Všimám, že to chlapci poznali. OK. Klipnite to niekto, prosím vás. OK. Ospravedlňujem sa vopred za to, čo príde. No! Dobrý, idete do piči odtiaľto? Áno? Idete? Áno. Tuna. Dobre, ďakujem. Organizátorov, aby si opustili ten priestor, máme nejaký, keď sa chcete byť do ochoty, kto sa tam spinovať a potom niekde odpíte. Ale teraz som aj veľa nemohli, pretože máme... Asi nejaké spajky. Počúvaj, vieš, že to sa stane raz za mesiac, alebo ja neviem za aký čas, proste denne koľko drinkov a ja sem chodím celý čas. Shit, oh shit. Wow. Keď ti poviem, to ešte nie. Poď. Dámy a páni, Donkey je najväčší pán.
Idem do piče, mama, idem preč, mama! Idem preč!